William Malík bol asi najdlhšie žijúcim významným slovenským fotografom, dožil sa takmer 100 rokov. Jeho fotografie doteraz neboli, asi do tých 80. 90. rokov, preto neboli nejak veľmi známe, lebo jednak on sám sa z Bratislavy stiahol a posledné 10 ročia žil vlastne mimo kultúrnych centier a veľmi sa nepresadzoval. A okrem toho robil ten typ fotografie, ktorý sa zase začína oceňovať až poslednom asi 10 ročí. Čiže nie je to fotografia rozhodujúceho okamihu, nie je to fotografia takých vypätých reportérskych nejakých aktuálít, nejakých atrakcií. Je to vlastne čistý strojový dokumentarizmus, je to taká obdoba výtvarného civilizmu v 30. rokoch alebo medzivojnovom umení. A v podstate asi aj za to trvalo, kým tieto fotografie našli patričný ohlas a uplatnenie. Dnes už sa pokladá jeho tvorba za základný pilier slovenského dokumentarizmu vo fotografii, šťastie a reportážnej fotografie a v podstate je vidieť na tejto, aj keď zústenej retrospektíve, veľký rozsah tém, ktorými sa on v živote ako dokumentarista zaoberal. Predovšetkým je tu Bratislava 30. 40. rokov, zaznamená veľmi podrobne, detailne, nielen v tých lepších exkluzívnych okamihoch, ale práve naopak, keď sa dialo niečo kritické a problémové. Čiže vlastne to je tá dokumentaristická vernosť. A potom je tu hlavne z posledných 10 ročí jeho života veľa obrázkov práve z takéhoto vidieckého Slovenska, z okolia Vysokých Tatier, kde on žil. A takisto vlastne to prispieva k takému pocitu, že máte pred sebou akoby v zhústenej podobe obraz Slovenska v priebehu 3/4 storočia, počas ktorého teda William Malík fotografoval.